Mám aj niečo pripravené. Minulý mesiac ja som tu lebo som chodil po dovolenkách. Bolo teplo, troška som pocestoval, nejakú inšpiráciu som hľadal, piču som našiel. Ale bolo fajn, stálo to love. Boli, že silné muzikánske reči, tak to ma zamrzalo, že som nebol tu. Možno niektorí viete, my s Jankom píšeme libreto na nový taký muzikálový tvar. Áno? Budeme to robiť z Bububu Production, Bruchala, Buček, Bubáň. Áno. Bude to taká svetová premiéra, lebo naozaj ten muzikál posunieme izám. Bude to čisto chlapčenský, chlapcami obsadený, bude to buzikál. Bude to fajn. Hlavnú rolu tam bude hrať Horian, to je jasné. Budeme mať PR a hovorcu, to bude Justin Topolský a castingy nám robí Jaroslávik, áno? Len tak pre istotu. Tak na istotu, no. Lepší vrabec hrste ako Slávik v ríti. Čiže ešte rozmýšľam nad tou témou. To by mohlo byť, keby som chcel niečo historické, tak si viem predstaviť niečo Jánošík a jeho družinka. Zbíjali by tanečným krokom od buka do buka. Vrkôčiky, utešení chaloši, no čo vám budem hovoriť. Alebo si viem predstaviť dačo súčasné, napríklad z modelingu. Mohlo by sa to volať, že Elite Model Look a šípy. Mám aj inú verziu. Mám aj ešte druhá verzia by mohla byť, že Elite Model Book. Ale to... To bola téma minule. Teraz akože máme voľnú tému, tak ja som bolo teplo, skutočne začínam veriť, tento rok skutočne začínam veriť to, čo nám v správach a inde tlčú do hlavy už roky, okrem iných pičovín, že globálne oteplovanie naozaj sa otepluje. Jednak jaký sex symbol slovenských žien je hrozný bukvičák, čiže to zasiahlo aj tieto kruhy a skutočne je fakt teplo. Čiže ja som si chodil po strednom Slovensku, po východnom tam, ale všade jeden jav. Cigáni po krajoch predávali veci všelijaké, áno? Fajnovo. Ja mám k ním kladný vzťah, poznáte moju historku, idem tak raz hore ulicou, z diaľku, zlakol som sa, vidím skupinka Rómov, bol som v poriadku, prišiel som bližšie, kurva cigáni. To piči. No tak tiež oni predávali, tak dubáke máme, čarnice, všetko za 2 €, 3, 4, bez DPH. Hovorím, fajn, čo ešte predávaš? Sestry mám, hovorím, dones. Jebol jahody, černice, bežal, kričal, perla, bude láska za 5 €. Za 10 by som vyjebal celú rodinu, ty koko. Jakí obchodníci? Oni sú páni, ty koko. Oni makajú aj v lete. Ne jak my bíli, nerobíme nič. Rozumieš? Dve cigánky sa stretli, jedna hovorí, že ide si gynekológa, čo? To pozeral mi orgány a piču nechcel vidieť. Ne, na teba sa nepýtal. Vtipnejší vyhráva, ďakujem. Oni sú svetoví. Ty koko, ja som rozmýšľal, čo tam s nimi. To by bol exportný tovar jak hovado. Ja by som ich do Južnej Ameriky ako kompárs na telenovely vyvážal. Koko, oni sú viacej južnoamerickí než tí juhoameričania. Rozumieš? Ten štýl, chápeš? Minule tiež oni majú štýl, nastúpil tiež taký cigán do električky, mal celý teda majetok so sebou, 12 igelitiek. Ušmudlaný bol jak hovado, asi si to všimol, keď si sadol, lebo intim spáry od spice vyťahol, normálne sa nasprejoval. Čo mi sradlaví beloši, rozumieš? Kto dá takú formu, že vojdeš do električky, jak pán sa nasprejuje? Rozumieš? A bol akože ušmudlaný, to nebolo buhvico, ale pozor, brýle a tenisky mal značkové. Pomyslel som si, kokot, dobrý kontajner na Slavíne vychytá.
Dobrá štvrť a už si zapána v električke, značky, rozumieš? Oni sú výborní, ne? Že cigán v lese príde, ide okolo polovník a ten tam už takú kopu dreva a hovorí, že cigán, že ty kradneš drevo? Že nie, len dačo pre kravičky som prišiel zobrať. Že odkedy kravy zjedia, toto jedia drevo. Však čo krávky nezjedia, popálim. Oni sú páni, to majú vychytané všetko. Teraz, že akože upratujú luník, ty kokot, tretí deň v televízii o tom hovoria, nejaký politik jebo z lesa si na tom robí PR-ko. Koko, jaká forma? Koko, tony odpadkov, niekoľko poschodí, všetko tam je, ale musím vás upozorniť na jeden slovný tvár, ktorý zaviedli oni, to nikto iný nevymyslí. Často ste ho počuli, možno ste si to neuvedomili. Zajebú reportáž, klasika, rozjebané všetko, čo je vzadu. To je jedno, čo tam je. Vpredu, keď je cigán, tak to je všetko. A že, ja nemáme kde bývať, lebo čo to? Ale musíte nám dať nové, lebo tieto sú vybývané. Čo ti jebe? Že vybývané byty, ty kokot, jaký Ford? Hneď druhý deň som vyšiel do BMW, búcham im na dvere, že mám vyjazdené BMW svoje. Kúkali, či mi nejebe. Ne, oni sa snažia, rozumieš? Niektorí z nich aj prerazili, ne? Normálne, akože sa skoro adaptovali medzi nás bílych. Že Jozef Marhula. Nevíte, kto to je? Majský. Veľkopodnikateľ Jozef Majský. A teraz to počúvam furt. To súvisí aj s tým globálnym oteplovaním. Už sa to blíži, stále to počujem. To hovoria, že majský kalendár. Kokot, on by mal sedieť v base, on si vydá kalendár. Ja som chodil po knihkupectvách. Hovorím, majského kalendár. Nikde to nemali, to je vypredané, vieš, ale on to vidí tak, akože z horizontu, víš. On tak vidí ďalej, vydal to, vyšlo mu to všetko vypredané, jaký pán. No. Čiže to leto cigáni predávali, tí sestry plus hríby. Hríby som jebal, sestry tiež, ale drahšie. Rozumieš? Ale to stojí všetko peniaze. Jak ide tá globalizácia a to všetko sem? Tak už sa ma nepýtali tie bábíky, že ako budete platiť v hotovosti alebo peniažkami? Oni, kartou alebo cash? Čo? Kartou alebo cash? A to aj v piči, v Riti, na východe a tam. Ako nehovorím len túto, akože kde žijeme normálni ľudia, vieš? Ty koko, tak býval som v Holiday Inn, nechal som si z Holiday Inn, mi zostala tá karta na izbu, čo je. Tak som došiel a on je, cash alebo kartou? Hovorím, kartou, jebol som jej Holiday Inn. Baba to preťahla cez ten stroj. Druhýkrát, tretíkrát zneistila. No, asi nemáme túto kartu, alebo možno, ale skúste ešte raz, to je novinka. Vidíte, tu je napísané, že Holiday Inn, to je taký prázdninový produkt, že keď to máte Holiday, znamená prázdniny moja, keď už vieš, čo je cash, ty piča. Holiday Inn, akože keď to máš na prázdniny, tak si in. Aha, tak ja to skúsim ešte. Zás preťahovala, zás nič, ani bohovi. My vieme prečo. Kokot, hovorím, no, tak to nejde, hovorím, nevideli ste reklamu, včera išla Máziková v plavkách, na to robí reklamu. Kto iný môže robiť na Holiday Inn kartu, reklamu, len nič, tak potom skúsal, bolo to fajn. Ale proste, pointa je to, že už aj na Slovensku ti povedia, že peniaze, či nemáš, nezaplatíš im peniažkami, alebo niečo, máš eurá, cash. To prišlo z toho západu, všetko to sem, ale ja sa im nedivím, tam sú aj lovať, ale príde to sem, potom nás to ovplyvňuje. Ne len takto, že mi hovoria, že cash. Sem zapoliť, ja mám tu love pre teba, ty piča. Ne, cash. Ale na západe už to chytilo iné rozmery. Tam si podľa toho začali dávať mená. Johnny Cash. Chápeš? Ale prišlo to aj sem. Už aj tu si dávajú také mená. Prvý. Lel Cash. Čau.